Hej, čaute, vítajte pri dnešnom novom videu, takže ideme si tu, ako môžete vidieť, že si tu ideme spraviť nejakú vodičku, ktorá bude úplne hnusná. A všimla som, že na to nemám pripravené všetky veci. Takže poprvé máme tu jablkovo-markovú šťavu, sol, sodu bikarbonu a hrubú múku. Teraz si vezmem jablko. Počkajte. Je to chutné domáce jablíčko, ktoré je flakaté, neviem prečo, nevadí. Ešte jednu vec. Šumienka. Takže do tohto si najprv pridáme trochu šupky z jablka, to nebude až také hrozné. A rozhodla som sa, že keď tam chcem dať nejaké ovocie, tak to by to nebolo také hrozné, tak tam musím dať múku, sodu bikarbonu, sol a šumienku. Uvidíme, čo to je. Nedáme tam toho moc, nech sa nedá toto. A na dochutenie dáme tam trochu sirupu. Malinový sirup. Malinu. Škrapka. Šupka. Dáme ju tam. Tak. Dáme tam jedno jablíčko. Tak. OK, dáme tam trošku šumienky. Toto podľa mňa nebude až nejaké také hrozné. No, ti začalo to búdať. Utišíme to malou lyžičkou múky. Keď nemáte doma rovú múku, dajte hoci akú múku. Trošku toho solíme. Máme tam toľko to soli. Trošku to posolíme. Tak. Umyjemy tu lyžičku. Máme to. Vidím, že to nevyzerá niekoho, že to bude chutiť hrozne. Zatiaľ to nevyzerá až tak hrozne. Mám to flakaté jablko, tam robí trošku také nezbedy. A dala som tam veľmi veľa sirupu. Naspodu. Tak zalejeme trochu vodou. Teraz tam pridáme ešte štipku sody bikarbonu jednej. Takto. Tak. Takže použili sme všetky suroviny. Dali sme tam málo múky. A tu spravíme také trošku cestičko. Sirupu. Ja to tam uchádzam. A zo sladké. A strašne veľa múky. Nevadí. Fuj. A dáme tomu, že to bude musieť vypiť čo najrychlejšie. A budem si tomu zapiť iba malinkým pohárikom vody. To sú peniaze.
Proste si to môžem zapiť iba s týmto čajkom, ktoré mi moc nechutí. Takže toto tu sprácem. To tam sprácem. No ja budem to spratávať ešte, lebo tam ideme dodať trošku Johnny Kakao. Johnny Kakao. Trošku kakauka. Trošku tam presýpeme. Trošku. No nevidíte to. Ste slepí. Neplepli ste. Kde som dala to lyžičku? Ja som to lyžičko hodila do umývadla. Som splachtičku. Veľké kakao, zavedzať mi tam. Ježe, už to iba rozmývaš. Je to veľmi sladké, akože. Ale to kakao tam robí hodko. Takže to ideme spracať. Tak a ideme na to. Pozrite sa na to. Ako to vyzerá. Aj. Pozrite sa na to. Vyzerá to úplne hrozne. To je nechutné. Ale som si s tým obliala ruku. Takže fajn. Tak. A môže to ísť. Ideme piť. Čiže tam toľko tej múky. Fuj. Ako som kaša. Niečo je lepšie. Fuj. A môžem to vypnúť. Fuj, na to idem zjesť. To je úplne zle. Ja sa zdávam, ďalšieho videa mi môžete vymyslieť, ktoré mám spraviť. Ale idem to vydať. Ja sa to nevymyslela. To nie je nejaký silný. Ja si vyberám tie, čo mi bude vypomovať. Fuj! To je úplne hnusné. Určite to niekedy musíte skúsiť. Som si všimla, že ten čaj nie je až taký hrozný. Úplne, to je super, takže vymyslíte mi nejaký trest v ďalšom videu, keď si poznáte komentáre. A možno, že nejaký natočím. Možno, že natočím žiadny trest, lebo toto bol pre mňa dosť veľký trest. Takže ak mi napíšete nejaké tresty, ktoré sa mi budú ľúbiť, a možno, že nejaké natočím. Toto vyhovuje teraz. Aj.
vám. Môžete mi napísať do komentárov, aký má spraviť trest, ale ja. A ja môžem spraviť reklamu na jar. Neviem. Jar. Kúpte si jar. Novú jar. Našu jar. Kúpte si jar. Kúpte si našu jar.